Čaute, čaute. Vítajte späť. Toto je pokračovanie prezentácie z modrého kameňa. V prvej časti som ukazoval hrad, alebo tú zrúcaninu, a táto druhá časť je o Kalvárii, ktorá je nad hradom. Pôvodne som to spravil ako jedno video, ale nejaká technická porucha mi nedovolila to nejak vyexportovať, tak som vyexportoval len polku a budú to dve kratšie časti, aj keď sú dosť dlhé, a snažím sa to robiť čo najstručnejšie, ale zas aby tam aj bolo vysvetlené, že o čo ide. Takže poďme na túto Kalváriu. Čo tu vidíme? Hneď vidíme skamenené tehlové schody. Nevyrábali to tu z kameňa na tejto lesnej cestičke, ktorú vidíte. Ináč tá lesná cestička je celá z kameňa, to je ako... Človek, keď sa začne zamýšľať nad tým, že kde vlastne chodí a čo to vlastne vidí, tak zistí, že tie veci nejak nezapadajú, nejak to nesedí. Tuto som potom našiel kúsok tehly, mám tam také video, v ktorom to nie je veľmi dobre vidieť, ale ukážem vám, že všetky tieto kamenné schody, ktoré tam vidíte, neboli vyrobené z kameňa. Je to vidno aj na opracovaní, aj na ničení, napríklad tu je to zvalené, ale na tom hlavne, že tu nemajú žiadny dôvod stavať takéto kamenné schody na nejakej lesnej cestičke, akože nechať ich takto rozpadnúť, chápete? Blbosť, troška logika. To boli tehlové schody. Ale nejdem sa veľmi zdržovať. Toto sú ďalšie, nie je to moc dobre vidno. Tuto. Bude tam ešte lepšia fotka, keď pôjdem smerom dole, tak vám to ukážem. Melem dosť rýchlo. Toto je niečo mimo. Niektoré fotky sú ťažko rozlíšiteľné cez to slnko v listoch, tu tam hádže tiene a potom nevidno tie tvary. No toto je prvá budova, ktorá tam bola na tej Kalvárii, okrem tých búdok, ako tie zastávky, čo sú také. Aj to bola celkom sranda, no ale táto budova tehlová pôvodne, ktorá tu ešte mala ďalšie múry, a toto všetko, čo tu vidíte, je pôda, alebo pôvodne to tieklo z hora, to aby ste vedeli, že to sa ide ešte hore a celé to bolo na tekuté rozstavené a stekalo to dole po tých schodoch a po tých budovách. A táto stena tu zostala z jednej bývalej budovy, to je podľa mňa jej vrchná časť, že tuto ešte pokračovala, tuto tak, kde dole možno sú nejaké dutiny alebo tak. Toto je nejaký zvyšok tehlového múru, ktorý sa zmenil na skaly, na kamene, a toto nad ním je skala v kuse. Rovná skala. Hľadáme vždy rovné plochy na tých kameňoch a rovné čiary, vidíte to, línie, toto príroda nevytvára, toto bola umelá stena a toto bola takisto tehlová stena. Aj tuto je kus steny vidno a tento balván, to sú rozstavené tehly. Takže táto budova, tu nás zostala tiež len táto predná stena s týmito akože striežkami. Tuto už oni dali tie kríže a urobili z toho, to podľa mňa pôvodný účel tej budovy nebolo. Neviem, myslím si, že nie. Ale za tým uvidíte, že to bola budova, tam je naliaté z hora, to je zaliaté celá táto budova tou taveninou a z hora, jak sa to sypalo. Tuto je tá skala. Kus nejakej skaly tam, vidíte, aké rovné línie, rovné plochy. Nie je to príroda, je to ľudský výtvor, príroda to len zničila. Toto takisto, pravé uhly, rovné plochy, ako nie sú úplne rovné, ale sú zvislé, sú také nerovné kvôli tomu, že to bolo rozstavené, ale chápete, že tam nie sú rôzne výknelky a neviem čo, úplne hociaký povrch, keby to robila náhodne príroda s vetrávaním. Na zvetrávanie neverím už, že voda by mohla, pevný kameň alebo vietor, že by ho mohol nejako zničiť obyčajným prúdom, nemyslím si. Hlavne tie milióny rokov, to sú výmysly. To vôbec, milióny rokov a milióny kilometrov, keď počujete, tak to môžete zabaliť. To sú všetko rozprávky, ktoré nás posielajú do ríše fantázie. No tuto je ďalšie schodisko. Toto je ako druhé najzničenejšie, teda druhé najmenej zničené. Ale keď sa na ňo pozrieme zbližšia, tak uvidíte, že to bolo tehlové schodisko, ktoré tuto pokračovalo tou stenou, ktorá je tá skala, a toto bola ďalšia stena a toto bol nejaký vrch alebo jedna z veží, to pokračovalo ďalšie a tam bolo veľa rôznych veží a budov na sebe nastavených. Pozrite si X-Factor 3, vízie minulej budúcnosti, a tam sú nejaké
slideshow, akože fotografie, obrázky umelcov, ako by sme si mohli predstaviť tú dobu pred X-Factor, keď boli tie obrovské tehlové budovy. Tu vidíte to schodisko zničené. Že tieto kamene boli tehly kedysi, nedoniesli tu takéto kamene. Vidíte, že keby to bolo kamenné schodisko, tak by tam nedávali takéto kadejaké úlomky a krivé jednoducho tie kamene, bolo by to pekné, rovné, urobené dokonale, hej, že keby to už robili, ale bude to lepšie, vidíte, aj na tomto kameni napríklad vidno ten povrch, že to nie je tesaný kameň, ale že to bolo rozstavené a vznikli tam rôzne nerovnosti a aj na tomto kameni, vidíte, nie je to aj na tomto, keď sa dobre pozriete na tie kamene, nie sú to rovné, ako sa robí teraz na náhrobok, alebo neviem kde, keď robia z kameňa, lebo robí sa už aj z kameňa, jasné, lebo však teraz už máme iné materiály, je iná doba, ale vtedy stávali všetko z tehál, lebo kamene vznikli až po udalosti X-Factor. Ak aj mali kamene, tak to boli takto umelo, iba ak vytvorené, čo si myslím, že nerobili také obrovské teploty, neviem. Ale myslím, že ak mali kamene, tak to bola skôr vzácnosť, alebo nevyužívalo sa to na stavby. Všade sa to stávalo z tehál. Toto je len múr, nemá to bočné ani zadné steny. Toto je vlastne nad tým, ako sa pokračuje ďalej hore. Toto bolo podľa mňa tiež schodisko, ale tu na to už nie je vidno, lebo je to skala, je to už zaliaté tou taveninou. No a tu na tejto fotke vidíte, že to bolo z tehál, že celý tento strop bol z tehál, tu je opadaná omietka. Vidíte, že aj tento múr bol celý z tehál, nebolo tam nič miešané, boli tam tehly, z tehál to bolo celé postavené. A takisto bola aj podlaha z tehál a aj tieto schody, ktoré sú teraz kamenné, boli z tehál. Je to možno ešte stále neuveriteľné. Tam je taká klietka, tam nemôžete chodiť. Ale vidíte, že podlaha bola tiež z tehál. Neviem, či tuto niečo vidno. Tehly. Troška, keď sa tak ako pozriete, tak vidíte, že to je z tehál. OK, podlaha z tehál. Bočná nie, toto je ten strop. Tehly. Vidíte, že to je z tehál. Nepopierateľné. No a teraz toto schodisko, ktoré vyzerá ako kamenné schodisko, ale samozrejme, že nevyrábali takéto kamene. Už to tu vidíte, že tento schod to nie je odštiepené ani vytesané, ale je to rozstavené z viacerých tehál, stavené dokopy. Aj tuto nad tým táto omietka, alebo čo to je, čo bola kedysi na tom možno, alebo malta. Iný kameň to vytvorilo, tuto to vytvorilo 2 kamene. A tuto vidíte, že to bolo z tehál. Na tomto mieste konkrétne tá tehla neskamenela, vnútri v tých schodoch rozstavených ešte je kus tehly, že to bolo z tehál. A toto vidíte, tento kameň, aké to je krivé všetko, že to není kamenárska práca, je to pohroma. Toto je to isté. Vidíte to na tom schode, hej, že takýto tvar sa nevyrába. A ten povrch a celkovo. Tuto vidíte to schodisko, tu je tá tehla, tu vidíte, že to je z tehál celé. Veľakrát hovorím tehla, ale vtedy boli všade tehly. A to chceme práve ukázať, že všetko to boli tehly, žiadne skaly, ani kamene, ani hory z toho nestavali, nevytesávali to do skál, ako sa zdá, ale sú to všetko zmenené tehly. Napríklad aj tento veľký balván, ktorý tam bol, tak tuto ja to ešte vidím, že tuto sú akoby pozostatky toho, že to boli tehly. Keď sa na to pozriete, ako samozrejme, že tam už nie je vidieť tá farba, ale ten tvár tam ešte stále vidieť naznačený, tuto vidíte tie línie, ako boli tie tehly a že tento balván boli tehly. Takisto všetky tieto skaly, čo je to na tom postavené, tak to boli tehly, to bolo nižšie podlažie, alebo strecha inej budovy, neviem presne, ako to tam bolo usporiadané, ale boli to tehly. Toto všetko boli tehly a tuto bol ešte taký hranatý otvor, ktorý bol zasypaný, ale bol taký úplne hranatý a tak, že to bolo vidno, že to je umelé. Že to nie je... Neviem, či som to aj na video natočil. No, snažil som sa to aj na video nejak natočiť.
S tým videom sa budem musieť zlepšiť. Vidíte, že toto bolo koniec tej skaly, tak sa zahýbala. Nie je to moc dobre vidieť na tom videu. Toto je tá skala, hladká plocha a takto vidíte, ako to tu je natečené z hora, jak to tieklo. Tuto sa to zastavilo, toto je možno aj viac vrstiev natečených na tie tehly a tie rozstavené tehly a tá skala tu tiekla z hora, z horných poschodí a tam je to zaliate všetko. Toto som čo chcel povedať týmto. Nebudem to skúmať, mám fotiek. No a toto je zadná strana z tej steny. Hej? Tak tu už vidíte, že už to není až tak veľmi tehlové, ako by sa zdalo. Tu nás sa už dostala tá tavenina zozadu a všetky tieto tehly zničila. No nie je úplne všetky, ale vidíte, že tam zostali len napríklad toto. Hej, kúsok tehly a toto už je od toho odstavené. Neviem, či to vidíte. Niekedy idem do podrobnosti, niekedy idem rýchlejšie. Tento hranol, no nie je to hranol, je to taký kameň, ktorý z časti je hranol, hej, tu vidíte uhly, jak sa to od toho oddelilo, ale tuto sa to s tou tehlou spojilo a z nej sa odlomilo, oddrtilo. Takže takto tu vznikli rôzne takéto drte, nebol to takýto stavebný štýl, v minulosti neboli idioti, keď vedeli vyrábať tehly a mali na celú prednú stranu tejto budovy tehly, tak zadnú stranu budovy nestávali z takejto drte a z takýchto kameňov, je to zničené. Je to rozstavené, je to transmutované na kamene. Čiže to je ten zadný múr. Aj tuto som to troška na video natočil, tak vidíte ten prehľad. Tuto je táto rovina, kto tu urobil tú rovinu na skale. To sa nikdy nepýtame. Podlaha je zaujímavé sledovať podlahu. Tu vidíte, akože z jakého materiálu je to. Tu je tehla vnútri v skale. Ops, kultúrna pamiatka. Toto všetko je kultúrna pamiatka. To je to rozstavené tehly. Hej. Tu je ešte raz odfotený ten múr. Tu vidíte ten domček, v ktorom sú tie kríže. Odtiaľ z tej strany je akože vchod. Toto je zadná strana. Vidíte, že tu zostali len také kúsky tehal. Niekde boli, väčšinou len kúsky, celé sa to zmenilo na skaly. Musela to byť obrovská teplota, ale mohli to byť aj rôzne iné procesy. Tu je z boku ten múr. Že z prednej strany sú tehly a zo zadnej strany sú kamene, lebo tuto tiekla tá tavenina, toto všetko, čo tu vidíte, to je taký svah a to je natečené z hora a zalialo to aj tento domček, to vám ešte ukážem. Tak nestávali. Tuto ešte ďalší kúsok tehly som našiel potom v tých schodoch. Vidíte to? A nachádzal som tam aj len tak pohodené tehly. Ešte vidíte, toto je nad tým. To už z toho schodiska zostal len takýto guláš. Maglajs. Toto je zadná strana toho domčeku. Že takto je vlastne bola základňa steny. A toto tu to je už celé naplavené. A toto tu je zhorné na kamene zmenené. A tuto sú ešte nejaké tehly po zemi a tak. Toto sú akože podľa mňa, čo boli kedysi ďalšie schody. No tuto vidíte tú spodnú stenu, kam to pritieklo celé, odtiaľ to z hora. Toto je ten domček, to je jeho zadná stena a tuto, no domček, tam, kde sú tie kríže vnútri. Ja neviem, jak sa to volá. Či to má nejaký názov. A tu vidíte tehly ešte z tej steny, nejak to keby postavené, alebo vyhnuté, alebo čo. Vidíte, tuto sú tehly, toto je tá stena. Tuto je niekde dole až základňa tej steny, ale tuto sú skaly. Ale tie skaly končia pri tej stene. Akože tam bola rovná skala, chcete povedať, že to tam pristavili, alebo čo, no nie, nechcete povedať, určite to už ja také, používam taký slovný zvrat, ale je to blbosť, to tam natieklo, to takto nestavali. Tam som našiel tehlu, to bola sranda, iba tak, pohodenú, nič sa tam nikto nestaval, stehal, a zrazu tam bola tehla. No a toto sú tie zastávky na tú akože kalváriu, kde je tá krížová cesta, alebo ja neviem, tam sú tie výjavy z toho ukrižovania Krista, ale v tejto to nebolo. V tejto to bolo prázdne a všetky boli z takýchto šedých kameňov. Pozerám, že toto vyzerá jak nové. To asi toto už X-Factor neurobil, nie? No ale není to asi nové. Čo zistíte, ináč toto je tak zvláštne ešte prasknuté. Ale keď sa hlavne pozriete donútra, tak vidíte, že čo toto je, ako keby to bolo nové. Tak zase takýto stavebný štýl, neverím, že by to takto stavali. Toto je podľa mňa pôvodné. A neviem, čo to malo presne znamenať.
ale opadala tam tá omietka a odhalilo sa vnútro. A toto neviem, či je nejaká úprava, alebo jak sa to vlastne stalo, ale je pre mňa fakt nepredstaviteľné, že by to vytvoril ten X-faktor, takéto krásne šedé kocky, aj keď nie je to úplne nepredstaviteľné, lebo kamene takéto pravidelné som videl. Ale toto na prvý pohľad vyzeralo ako tie, ja neviem, jak sa volá tá stavebná hmota, také tie porovité, ľahké, šedé bloky, také väčšie. Tak to vyzerá, ale vidíte, že to není. A potom ešte uvidíte jednu budovu ďalšiu, ktorá tiež takto vyzerá, ale tiež není z toho postavená. Tak ja neviem, čo to má byť. Že toto X-faktor ako takéto práve uhly, že by vytvoril. Chápete, väčšinou sú tie kamene také zmanglované, aj keď sú to nejaké bloky, ale niekedy sú fakt úplne pekné. Tak ináč neurobil som ešte video na Hutchinsonov efekt, ale pozrite si to na zakázanom poznaní na Telegrame, tam už som niečo o tom napísal, ale spravím aj viac o tom, že tá udalosť X-faktor mohla mať aj rôzne zložky, napríklad aj ten Hutchinson efekt, on dokáže urobiť gelové veci, ale nezhorí pritom zase, nemá to, že by to malo vysokú teplotu, ale dokáže meniť na gel aj kovy, aj hocičo spojiť dokopy. A takže to bude ešte zaujímavé vyskúmať v súvislosti s touto udalosťou X-faktor, že aké vlastne procesy tam prebiehali a či je možné, aby boli vytvorené aj takéto hladké, dokonalé pravouhle, akože ten povrch je troška zvláštny, hej, ale uvidíte za chvíľu, že možno to je, ako to sa mi nezdá, hej, mne to nešlo do hlavy, no to som nechcel, ale nevadí, ideme ďalej. Táto celá cesta ináč, ktorá tam ide k tej Kalvárii, viete, z dola to ide takto, ako zvyčajne to ide po takých zákrutách a na každej tej zákrute je táto budka, táto zastávka a tam je nejaký výjav. Ale celá táto cesta, tu je ešte dosť kostrbatá, ale je skalnatá a už to, že aj takáto kostrbatá, ako vznikla taká klukatá, kostrbatá, skalnatá cesta na kopec s schodiskami ešte v niektorých zákrutách a navyše úplne hladká niekde. Tu je to také krivé, trčia z toho kameňa, ale ukážem vám to potom, že to je, no to geológové nevysvetlia. No toto je ďalšia budka a tu nie sú žiadne tehly, ale keď sa pozriete na toto, tak tiež to nevyzerá úplne zdravo. Že? Keby to ako nové stavali. Čo? Zase nevidím dôvod, prečo by toto robili. Ja ako nie som stavbár, ale používam len obyčajnú logiku, obyčajný rozum, základný, sedliacký, že lebo hoci kto môže toto robiť, čo ja robím a pozerať sa na to, netreba k tomu žiadne vzdelanie. Ja si myslím, že každé vzdelanie je len na obťaž, je to indoktrinácia. Sú to programy, ktoré nás majú dostať do takýchto pascí ako geológia a astrofyzika a virológia. A to sú všetko neexistujúce veci, rozprávky úplné, v ktorých žijú ľudia akože mimo realitu. Mimo realitu a žijeme tu v otroctve a slúžime týmto transsexuálnym, pedofilným, ja neviem, akým idiotom, akože, no, katastrofa. Takže toto bolo všetko schodisko. Oni vlastne robili tie klúkaté veci ešte aj v rámci tej jednej časti, že tam boli rôzne schodiská. Oni mali radi oblúky a zatačky a nerobili priame línie, my ideme všetko, chceme diaľnice rovno, ale voda, viete, ako ide vždycky meandre, klukati, prírodné sú tieto. V prírode sa približujú tieto tvary, ako voda a oblúk. Aj keď teda vlastne takýto oblúk príroda nevytvára, že? Takýto konkrétny oblúk, ale voda napríklad vytvára tie meandre, hej? Ale takéto oblúky, keď vidíte v prírode, spravím ďalšie video, kde budem sa venovať oblúkom, tak to nevytvorila príroda. No a toto je tá budova úplne hore, čo vidíte, to vyzerá ako tie zastávky, ako tie malé tieto budky. No ale to, akože, čo to má byť? Tak som to študoval, že čo to je? To snad nepostavil, nie? No tak tuto hneď hore vidíte, že to je ako fake. Že to je iba nejaká na tom úprava podľa mňa. No túto sú tehly vnútri. Je to tehlová budova. Pôvodná. A oni tam dali tie kríže, dvojkríž a neviem čo túto kríž a čo. Ale aj toto všetko, aj keď vyzerá to tak zvláštne niekedy, keď som pozeral, že keby to tam malovali, alebo čo, prečo tiež to urobili také nepravidelné, že niekde sú menšie tie časti, niekde sú užšie tie časti.
Možno tam už niečo bolo, ako a niečo to zamaskovali, neviem. Ale pozrite sa na bok z tejto budovy. Táto fotka to nie je. Toto je vnútri ešte. Všetko vždycky zamrežované, sa tam nedá ísť. A toto kamenné schodisko a tento Ja netvrdím, že všetko je steha, ale akože, lebo tuto dole vidíte hneď, že sú tehly. A už sú asi aj skamenené. Ja typujem, že ak tam toto bolo, tak to bolo z tehál, hej. A ak je to tam pridané, tak to môže byť z kameňa, hej. No však, lebo teraz kamenári fungujú. Ale tuto vidíte, že tá stena je z tehál, že to je celé z tehál. Len tam to zvonka bolo nejak zamaskované, aj tá podlaha je z tehál. Ja typujem, že aj toto mohlo byť z tehál, ale tak môže to tam byť nové, neviem. Ale keby to vtedy stávali, tak by to stávali z tehál, nerobili to z kameňa, alebo nič nerobili z kameňa, alebo kameňa by ani nemali. Toto je ešte druhá strana, no je to tam také poničené, ale vidíte, že tá podlaha je z tehál. To vidíte, aj keď tuto je už taká rozpraskaná. Keď sa pozriem tuto bližšie, tak tu už vidíte, že tu je to už ničené, že tu už išla tá drť. Že už to ničilo tie tehly a už to prichádzalo z tejto strany a tu už sú nejaké skaly alebo polky tehál a tak, ale tu už to ďalej nepokračovalo. Zaujímavé na tom procese je, že zdá sa, že sa aj rýchlo zastavil. Ak to bolo nejaké tavenie, tak to nebolo len teplom, mohol to byť ten Hutchinson efekt, lebo teplo, ale je tam aj veľakrát zhorené veci, ale dokázalo sa to rýchlo zastaviť a teplo väčšinou akože trvá dlho, nie? Kým sa zastaví. Mohlo to byť aj rôzne na rôznych miestach. No a tuto vidíte bok tej budovy. Ja tu medzi to, ako to analyzujem, aj tak kecám a špekulujem, tak vyberte si z toho, čo sa vám páči, alebo čo sa vám zdá, rozvinte nejaké myšlienky vlastné. Ostatné nechajte tak, však samozrejme nikto nemusí veriť týmto mojim špekuláciám. No ale tuto vidíte, že to už není z takých blokov, ako sa zdalo spredu. Počkajte, mám tu ešte lepší záber. Toto je detail, hej. No ale niektoré tam sú, pozrite sa, tento blok, tuto, ja to tiež len skúmam. Ja to neviem. Ja len sa snažím zistiť, čo sa stalo, ale táto meteorologická teória alebo vysvetlenie toho, čo vidím, je pre mňa zatiaľ najpriateľnejšie. Nie geológovia a ich nezmysly. Lebo vidím tie premeny tehál, vidím to úplne u nás, videl som tisíce obrázkov vo svete rôznych a všetko sa tým dá vysvetliť. Megality, hocičo. No ale toto ma teraz zaujíma, táto pravidelnosť tých blokov, lebo napríklad pyramídy, hej, boli z tehál, alebo som aj takých megalitov. No ja si myslím, že boli z tehál, ale je ťažko predstaviteľné, že tam vznikli také pekné bloky. Ale tu vidíte, aké pekné bloky sú tu, v tejto časti. Nestávali to z takýchto kameňov. Nemali takéto, keby mali takéto pekné bloky, prečo by s tým nepokračovali ďalej? Prečo by tuto začali robiť takúto líniu z takýchto úlomkov? Alebo tu dve na seba. Nie, takéto krivé. Vidíte to? No tu je akože blbosť. Hovorím aj to, že blbosť veľakrát, no ale je to nezmysel. Nikto v živote takto nebude stavať. Hlavne, keby mal takéto bloky kamenné. A keď mal kamenné tehly, a vyrábať kamenné tehly, hej, to je tiež... Keď môžete vyrábať z hliny tehly, tak z čoho si vyberete? Z hliny, alebo že ju tlačíte do formy, alebo ju budete niekoľko mesiacov akože vyrábať nejakým dlátom, lebo však stroje vtedy údajne nemali. Nie, tak nám to vysvetľujú. Vtedy len ručne všetko. Vyvrtať dieru do kameňa alebo do hliny je troška rozdiel, alebo formu urobiť nejakú a natlačiť tam tú hlinu a vypáliť to. Je asi jednoduchší proces. Takže toto je tá stena, ktorá ma dosť fascinovala týmito blokmi. Čo som potom rozmýšľal, že tie zastávky, ako že to je renovované, aj z tejto prednej strany, že to je renovované, som si myslel, tak neviem, ako to vlastne je. Lebo tu vidím, že naozaj tie pôvodné tehly sa zmenili na úplne krásne kamenné bloky s pravými uhlami. Aj keď veľakrát je to zničené, aj na tých schodoch vidíte, že je to zmanglované, že nie sú to pravouhlé schody. No ale túto druhá strana, takisto. Úplne akože bloky kamenné. Neopracovávali tam ten kameň. Neverím. Tuto to vidíte. Čo to je za guláš? Takto vyzerá tá budova aj spredu. Teraz, toto tu neviem, že či toto je už nejaké na tom pripevnené, alebo čo.
ako nejaký obklad. Neviem. No ale pozrite sa tuto aj tak. Pozrite sa, aké bloky sú tu. Aké sú tu bloky. Rovné bloky. Tehly, kameň, tehla. Všetko to bolo z takýchto tehal. Najprv sa rozstaví tá... Prvá ide táto omietka, ktorá tam nebola. Toto neviem, či je pôvodná omietka. Možno to už bolo namalované. Odkedy to akože je po kataklizme, myslím si, že hej. Že tam akože dali novú omietku už, ktorá už opadala. Aj keď nie som si istý, že keby toto bola pôvodná. Oni robili iné omietky. To ste videli v tom Lučenci, to vyzeralo ako skala. Oni mali taký finish, že to takto by sa to nezničilo. Tým X-faktorom to mohlo zliesť, sa to rozstavilo, tá omietka ide väčšinou prvá, to tam vidno na tých budovách, že to vytvára tie kamenné závoje. Že to pretečie cez okná a tak ďalej a skamenie to niekedy, alebo aj vo vzduchu to skamenie. A potom táto malta, čo je vnútri, čo spája tie tehly, tak tá väčšinou robí rôzne veci. Niekedy to urobí fúziu s tou tehlou, že vznikne úplne nový materiál, ako vápencová skala. Že vlastne prenikne tá malta dovnútra tej tehly. Tu je nejaká tehla viditeľná, sa mi zdá. Vidíte? Že to bolo z tehal, že tam nehodili túto jednu tehlu. Že prenikne tá malta dovnútra do tej tehly a vznikne z toho ako vápenec, taká skala, alebo niekedy tá skala, to zhorí tá malta a vytvorí sa tá skala bez... Oni hovoria, že architektúra bez malty, že to stávali všetky tie megality a tak, že to stále to zhorelo. Tam bola malta všade. Zhorelo, alebo to vošlo do tej skaly, alebo sa to použilo ako katalizátor tej reakcie. No a toto som už hore nad tou poslednou budovou a tam niektoré skaly, akože toto bola budova. Toto nikto nehovorí, že prírode takto vyliezajú takéto tvary zo skal. To boli tehly nejaké, ktoré sa zmenili na skalu a ktoré sú v tejto tavenine. Není to prírodná skala. Viac tam takých uvidíte. Toto čo, niektoré ťažko vidno. V tých listoch, ako tam robia ten tieň, tak to na tých fotografiách nie je moc vidno, no ale táto skala, ako to bola budova, to je jasné. Tu som urobil viac záberov, takto je to taký roh, tuto niekde je roh tej budovy, toto je jedna stena, toto je druhá stena a vidíte tam, že sú tam také plochy, akože to je kolme, táto stena, že je kolma, keď ten povrch je už, tu vidíte ten povrch tej skaly, že to tieklo, to hore padalo to dole a rozstavené tie kamene sa plavili na tej tavenine. Gulášik. Nie je to moc dobré video. Na tomto video, no na tejto fotke to trocha lepšie vidno, že tuto je taká rovná časť plochy tej skaly a je to v pravom uhle hore. Je akože zvislá. Táto plocha je zvislá. Odtiaľ toto tieklo rozstavené, to vidíte, tak toto padalo a tieklo to ďalej a toto sa ešte to sa zmenilo na skalu, ale nerozstavilo sa to úplne na tekutinu. Na kvapalinu. No a tuto sa to v takých rôznych vrstvách plavilo a padalo to dole. Tak toto interpretujem, možno na tejto fotke to ešte troška lepšie vidno. Vidíte tie skaly. Také gúče kameňov. A že to je toto, že to je zvislo. Toto je nejaký ďalší tam, ďalšia skala. A tu vidíte, že to je taká ako rímsa. Že to je úplne rovná čiara. Príroda nerobí takéto rovné čiary, rovné veľké plochy, zvislé. Alebo aj v sklonoch, alebo aj na podlahe, hlavne podlaha. Akože celé toto tu je vyliaté, to tadiaľ tu tieklo, tá tavenina, tieto skaly tu zostali vtavené, to stvrdlo. Nevypúčali sa tu zo zeme tie skaly, vidíte ešte také obrázky tuto, hej, že toto je skala, celé to podložie, vidíte, tam nič nerastie, ešte aj lepšie tu budú zábery, odtiaľ toto tieklo, vidíte, to je skalopád. A tieto kamene nevystlačila tú zem z tej skaly, akože, alebo ich neurobila erózia, vidíte ich tvár, aké sú zaoblené, že boli rozstavené a valili sa v celej tej tavenine smerom dole, až tam do tej pivnice, čo ste videli v minulej časti, čo som vám ukazoval hrad, modrý kameň, čo je pod touto kalváriou, tam to zaplavilo úplne a vytvorilo z toho vlastne podzemie. To nebolo podzemie, to odtiaľ to stieklo všetko dole, tie tehly rozstavené a bahno a neviem čo všetko sa z toho vytvorilo. Takže tieto kamene tu nevypúčali, sú tam stvrdli v tej tavenine a tuto to vidíte úplne.
Tam to bola takáto vyhliadka, podľa mňa to bola nejaká terasa alebo niečo na tej stavbe, nejaká úroveň, možno tam bolo námestíčko, alebo ja neviem, ak to mali presne riešenie tých mnoho úrovní, tých stavieb. Toto je už dosť vysoko, vidíte, toto boli tiež všetko tehlové budovy, aj toto boli tehlové budovy. A tu toto vidíte, že to tiekla, že to je skala, toto je skala. Ale aký povrch má tá skala, to čo je? Ako sa tam vytlačajú z tej skaly, pučia akože kamene a iné takéto štrk. To tam je pripevnené. Chápete to, že to není... Rozumiete, čo vám hovorím? Že to nie sú akoby kusy skaly, ktoré môžete zobrať odtiaľ. Ale že to je jedna skala. Dobre, niektoré sú možno už oddelené, ale niektoré sú tam spojené s tým spodkom. Napríklad táto, hej, alebo táto, alebo tieto. No pretože to bolo všetko rozstavené a to tieklo tam. No, takýto výhľad z tej lavičky. Toto je modrý kameň, niekde tam je Krčíš. Neviem, ako sa volajú tieto kopce, ale no, sú také malé kopce v okolí. No, toto bolo, ja neviem, 700, 800, neviem, nejaká bola výška. Vidíte tam tie skaly, ktoré pučia zo zeme. Som to tam ešte aj takéto video krátke o tom urobil. No. A toto. Táto polička. Aj tie skaly som tam ešte tou cestou. Tam boli normálne schody a cesta medzi tými budovami. Tu išlo hore na tú budovu a chodby a neviem čo. A tuto vidíte, že toto bola nejaká rímsa alebo niečo, že toto až potiaľ to ináč celé to bolo rovné. Toto vidíte, že to je rovné. Príroda nerovné. A toto tu je vytečené. Že toto vidíte, že toto tu je vytečená skala, jak to tuto tieklo. A v tom sú tie kusy a to sa valilo a padalo a bolo to rozstavené a bolo to úplne horúce. Ako láva. Si myslím. Ale teraz to je tvrdé. Minimálne to bolo tekuté a niekde vidíme, že to bolo horúce, lebo sú tam zhorené tie steny čierne a tá premena na tú skalu stehli, si myslím, že to prebieha pri obrovskej vysokej teplote. Aj keď som videl Hutchinson efekt, tak tam napríklad stačí na to, aby z niečoho vznikol gel alebo splynuli nejaké materiály, iba nejaká frekvencia. Nemusí tam byť vôbec akože plazma. Tak plazma je tiež frekvencia. Všetko je frekvencia. Toto tam tú skalu. Tuto ďalšia skala, ktorá boli podľa mňa kedysi schody. Počkajte, mám to aj zbližšia. No, mám to aj zbližšia. Že to sú rozstavené schody, takto to tieklo, je to zaliaté. Tento schod tu ešte trošku trčí, tu sa urobilo, akože to prepálilo, tak ďalej toto tieklo dole. To boli schody na tej ceste, ďalšie. Tam bolo viacero takýchto schodov, od dola som vám začal ukazovať tie schody a tie všetky schody boli stehál a teraz sú z toho buď takéto skaly, alebo sú z toho kamenné schody, alebo iba drť kamenná. Tu tiež bola nejaká plocha. Vidíte to, že tu bolo nejaké zákutie, ale neviem, či tu boli tiež schody, ale toto je úplne rozstavené. Vidíte, aký tam je ten povrch toho hladký, no není hladký, je taký drsný, ale že je to zvislá plocha a tuto je vodorovná plocha, čiže táto plocha a táto plocha zase zvierali pravý uhol, je to oblé, lebo to bolo rozstavené a tieklo to, ale vidíte to, že to je plocha, ktorú príroda nevytvorí, takúto plochu, to je ľudský výtvor a pokračuje to takto celé, až potiaľ to nejak tá rímsa. Teraz to je skala, ale bolo to stehál. Aj tam nad tým vidíte, že sú ďalšie nejaké, v tomto tieni to nebudem ani sa rozoberať, lebo, ale vidíte tam niektoré tieto tvary, že toto nie je príroda. Rôzne takéto uhly a priamky. No v tých listoch to je zle vidieť, to sa ospravedlňujem. Toto bolo hore, taký lesík nad tým. Tam ešte pokračovala tá cesta, no toto vidíte, že to je rozstavené. Aspoň ja to teda zjavne vidím, že toto bolo na vrchu nejaká skala, že to je celé také rozstavené, že sa to roztekalo z tých častí a drtilo. Toto som už vám hovoril. Ešte tu niečo asi bude, ak som išiel dole. No tuto je ešte ten domček, čo som vám tam už hovoril. Tam boli tie kríže, že to je zaliaté. Na tejto fotke to je lepšie vidieť, ako to odtiaľto od nás smerom dole tieklo a potom doľava a doprava. A na tej stene sa to zastavilo. A tu nás sú zbúrané niektoré tie bočné steny, čiže zostal iba ten predný múr. Alebo to bola strecha a možno tam bol iba taký ozdobný múr, neviem, ale tieklo to ďalej a tam to zničilo tie schodiska a tieklo to dole až do toho
Toto je bok, vidíte, že to je šikmo, že tá stena vlastne vnútri, keď sa pozriete do tej miestnosti, tak ona má tu na niekde základňu. Akože, alebo ešte nižšie, toto je ešte vlastne ten múrik, čiže ešte nižšie. Má až niekde, ja neviem, úplne tu sa mi to ani nezmestí na tomto obrázku, kam siaha až táto stena, ale je to zaliaté, po tento vlastne múrik je až doplná, skoro zaliatý a tam to potom z bokov vytekalo a tu sa to privalilo z hora a že to tu nevysekali takto do tej skaly a nestávali do toho ten dom. Toto tu, hej, toto je ešte múr, takto je vysoký ešte múr a tuto to vlastne odtiaľ to z hora to tieklo a tu sa to zastavilo o tú stenu a tuto to stiekalo a na to sa takto to tieklo. A tieto schody tiež sú skamenené. A tieklo to asi tadiaľ, tam, kde je tá skala, neviem káde presne. Neboli vysekané z kameňa. Tuto vidíte napríklad, že to kvapka, že to je ako keby tiež tam niečo sa to roztekalo. Neviem, či tu máme ešte nejaké lepšie fotky. Tento schod, nie je to moc dobre vidieť, on je troška ako v zemi, ale toto bol schod, ktorý tuto mal ten jeden roh, že toto je práve uhly. Že táto plocha je rovná, tá stena z tejto strany, hej, je plocha, z tejto strany je to plocha rovná a tu je kameň. Že to je ako, čo nedokončili schod. Viete si to predstaviť, že tu je pol schodu a takto pokračuje normálne ďalej, ale hore je takýto kameň na ňom. Nie je to moc dobre odfotené, ale bolo to tam ťažšie odfotiť. No ale vidíte, že tieto skaly, že to nie sú vyrobené skaly na schody. Že to je celé také oblé, tuto je to zatečené. Tu je to rozstavené, tu je to pokrivené, rozstavené, že keby to boli kamenné schody, tak by to vyzeralo trošku inač. Že to boli tehlové schody a sú zničené. A tie schody, teraz už neviem, ktoré toto je, či tie schody, alebo tá stena, to tam skrátka nejak tak pokračuje, tá stena a tými skalami. Toto sú ešte tie schody. Tu vidíte, že to je rozstavené, rôzne časti, rozdrtené. Tuto krivé, všelijaký povrch, akože toho, vidíte toto, že to tu je natečené. Táto časť napríklad, hej? Že tu není rovný schod, tuto má akože roh, hej? A toto tu je čo? Všelijaké, no, tento tu je napríklad pekný, hej? Tento má pekný ten roh. Že tam nenatieklo nič. Ale tieklo to na túto stranu sem a myslím, že aj sem. A tuto sa zostalo, aj tuto je to také poničené. No, vidíte na tých schodoch, že to neboli vyrobené z kameňa schody, ale že ten kameň vznikol távením. A možno to nevidíte, ale to je v poriadku. Ja to vidím a hovorím vám, čo vidím. A tu sú tie schody, a tuto to pokračovalo tou stenou a tuto hore boli tie veľké schaly. To som vám už ukazoval, keď som išiel hore. No, toto je ale z inej strany záber. Odtiaľ z hora to tieklo, takto sa to valilo cez tie schody, alebo tuto, a neviem, z tejto strany sa to tiež tuto rozstavilo, tam je ten balvan, čo som vám ukazoval, že na spodku má tehly. No, toto sú tie schody. Dobre, však už o tých schodoch nebudem toľko hovoriť. No a toto je cestou dole a vidíte, že tá cesta je celá z kameňa, vyliata. To nie je betón, to je kameň a celá podlaha tej cesty je kamenná. Kto to tam vytesal, alebo ako to vzniklo, takáto kamenná podlaha na celom tom úseku, jak sa ide hore na tú Kalváriu a prípadne, no aj toto je tam zase ďalšia zatačka, celé to je z kameňa, hladké, je na tom trocha zeminy, ale je to z kameňa. Tuto je to tiež vidieť. Tu sú ešte tie zbytky schodov. Že toto je kameň, takto to zatačka je, tu je tá budka, čo vyzerá jak nová, čo som vám vravel, že tie budky vyzerajú jak nové, ja som ich ani nejak neskúmal, čo je. Ale nie som si istý, jak to vzniklo. A tuto sú také rozbité schody, ktoré tu nikto nebudoval, ale vidíte, že to takto tieklo, ten kameň a tuto zostali také pozostatky schodov. Tu ich vidno z tejto strany, hej, to pred chvíľou som to odtiaľ, to zhora fotil a teraz to fotím z dola. A vidíte, že to tu nikto nevytesal toto a že to je ešte aj také spadnuté, ale to je stavené jeden kameň, kus, to nie sú akože skladačka z kameňa, len sa to úplne nerozstavilo, ale je to celé v tomto kameni, toto všetko je kameň, rozstavené tehly, takto až dole to ide úplne šialenstvo. No, toto je dole pri tých prvých schodoch, čo som vám ukazoval, tam je. Nie, toto sú ešte tieto rozstavené schody, tieto, čo som vám teraz ukazoval, ale ešte dole potom boli jedny schody, tie úplne prvé, čo vyzerajú najlepšie,
No ku ním vedie takáto tá cesta, na konci tej cesty sú takéto kamene, čo som vám ukazoval, že tak toto už je zjavné dielo, že to nerobila príroda, to sa nerozstavilo, ale sú to kamene a toto je trošku rozstavené, až to príde nakoniec k tomu schodu a celá tá kamenná cesta bola stehál. A toto bolo všetko stehál a tu na to ešte v tejto strane to tečie dole do tej pivnice tam, do toho hradu a tieto schody to ušetrilo nejako, iba skameneli. Tuto dole vidíte, že sú také krivé všelijaké a toto boli všetko tehly, toto boli tehly, aj toto boli tehly. Tá celá cesta bola stehál, aj toto bolo stehál, vidíte tam akože tie časti niekde. No hľadá, a toto som ešte našiel potom tehlu, ale toto neviem zastaviť, ale niekde som ju tu videl. Tam bola, aj saká, tu je, vidíte, tuto vľavo, nenatočil som to dobre, ale bola tam ešte kúsok tehly v tom kameni. Takéto mreže, to neviem, či to mi príde tiež, že pôvodné asi. A ešte tam bola takáto studňa a tu sú tieto kamenné bloky, čo ako asi vznikli udalosťou X-Factor, ale možno je to nejaké krytie, vyzerá to ako taká krytina, ale tiež to tam podľa mňa skamenelo, že možno to bola ako taká úprava tiež na povrchu tých tehál, ale je to skamenené. Neboli to pôvodne kamene, aj celé toto, aj toto je kamenné dno, úplne to vidíte, že tu je zaliaté, že to tam nejak stieklo od niekaďal. Teraz je tuto povrch, to je pod povrchom vlastne to je. Akože, alebo čiastočne, aspoň to je hlbšie, ako je úroveň podlahy. Ja stojím na okraji a vidíte, niektoré časti sú rozbité, že to nie sú úplne skaly, ja som tam aj vliezol. No toto vidíte, že to vyzerá ako nejaký obklad, alebo čo. Ale podľa mňa to nebol kamenný obklad, to bola možno nejaká malta, ale jak sa to povie, štuka alebo niečo. A to tam podľa mňa skamenelo a tu vidíte nejaké zase časti. A toto bolo pod tým. Ale nerobili to z kameňa. Tuto nejaká ich pôvodná, čo nehrdzavejúce ich rúry a ich železa nehrdzavajú. No a toto je hore taká skala na tej studni, ako obruba. A tam je takýto kruhový otvor, tak ja si myslím, že to nevrtali ručne do skaly, ale že to bolo naozaj stehál a že to skamenelo. Ale tak už si o tom myslíte, čo chcete, toto je tiež vnútri. Vidíte, tu to vyzerá, ako keby to bol kus jeden. Nevedel som to presne určiť, ako... Ale tu napríklad to vyzerá, hej, že to bolo z časti. Toto je všetko v tej studni, že to bolo stehál. A toto je také rozbité. No ako je to fakt neuveriteľné, že by takéto kamene mohla, tu tiež vidíte, že tu niečo vylieza. Že to není jeden kameň. Ale že čo sa tu stalo? Že to je ako vyliezla tá tehla, podľa mňa sa nafúkla, to sú tie popcorn tehly, oni to nazývajú Američania, popcorn bricks, že sa teplom expanduje a vytlačí sa zo steny. Niekedy zvyknú byť iba tak v takých aj pravidelných vodostupoch. A tu mohla preraziť tú povrchovú úpravu, ja neviem, jak to mám nazvať, ale z tej povrchovej úpravy sa tiež stala skala. Aj z tých tehál sa stali skaly. Tak myslím, že to bolo. A toto je ešte kostol tam. A tým sa s vami rozlúčim. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Všetkým, ktorí ma podporujú a prihlásili sa na odber kanála za Oponou Premium, špeciálna vďaka za ich finančnú podporu, ale ďakujem aj všetkým, ktorí zdieľajú tieto informácie a like a tak ďalej na YouTube. Prihláste sa na odber. Ešte raz všetkým ďakujem. Majte sa krásne.